Ahojte, milí priatelia, pozdravujem vás a hneď na úvod vám dám jednu otázku. Cítite aj vy niekedy v hĺbke svojho srdca niečo pozitívne zmeniť vo svojom živote? Tak tá dobrá správa je, že aj vy môžete. Čiže aj vy môžete niečo vo svojom živote zmeniť k lepšiemu. A vôbec totiž nezáleží na tom, koľko máte rokov a ani na tom, čo ste doteraz dosiahli alebo nedosiahli, alebo čo ste doteraz robili alebo nerobili. Lebo nikdy totiž nie je neskoro urobiť niečo preto, aby ste zmenili svoj svet k lepšiemu. A takto hovorí aj jedno turecké príslovie, že nezáleží na tom, ako ďaleko ste zašli po zlej ceste, proste sa otočte. Čiže aj vy sa môžete, milí priatelia, hneď v tejto chvíli z tej nesprávnej cesty otočiť a vydať sa tak novým neznámym smerom a urobiť niečo preto, aby ste zmenili svoj svet k lepšiemu. Lenže veľa ľudí má kopec dôvodov, prečo niečo neurobiť a týmto dôvodom sa hovorí výhovorky. Lenže viete, tá realita je taká, že my buď môžeme niečo zmeniť, alebo sa môžeme večne vyhovárať, ale nemôžeme mať oboje, to proste nejde. Čiže tá zmena je, milí priatelia, iba vo vašich rukách, len sa pre ňu potrebujete rozhodnúť. A keď sa už rozhodnete, tak nikdy nedovolte nikomu ani ničomu, aby vás odradilo. Vy si proste musíte veriť, že dokážete niečo zmeniť. Lebo keď vy si neveríte, tak to vám má potom veriť. Čiže tá zmena, milí priatelia, začína vami. A keď sa vy rozhodnete pre zmenu a začnete konať, tak ten transformačný proces sa už začal. Takže želám vám, milí priatelia, veľa správnych rozhodnutí a veľa pozitívnych zmien vo vašom živote. Majte sa krásne. Ahojte.